Dnes by som vám veľmi rád predstavil najtalentovanejšieho michalovského odchovanca Sama Solenského. Ťa poznám ako malého chlapca, poznám tvojich rodičov, stále sa ti venovali, stále boli s tebou na zimnom štadióne a stále som ťa videl v Starom Súde, v krčme, jak si od maličkého chlapca rodičom tam pomáhal. A hlavne, čo mi najviac utkvelo z teba v pamäti, boli soboty, keď si ako osmak strelil 4 góly Michalovciam a potom ťa rýchlo zobrali tréneri a hodili ťa na ďalší zápas do Košic, kde si strelil ďalšie 4 góly. Čím to bolo, že si bol taký vyslovene až nadmieru talentovaný chlapec? Neviem, či by som to povedal, že až nadmieru. Mňa ten hokej strašne baví a vlastne mi to príde oveľa jednoduchšie, keď ma niečo veľmi baví, tak sa tomu venujem a je to jednoduchšie potom, keď mám preto taký zápal a ide to viac samo. Nie vždy to ide samo, nie vždy to je ľahké, ale keď niekto niečo robí so zápalom a baví ho to pritom, tak to potom ide, je to potom lepšie. No. Yes. Ale aj tak, keď si dokázal byť najlepší v ročníku 2-3 roky so staršími chlapcami, bolo to o talente, alebo to bolo naozaj iba, jak hovoríš, že ten zápal, chuť hokeja bola väčšia? Ja si myslím, že musí to byť niečo obidve, aj z toho, aj z toho. Ale hovorím, že proste, keď ja sa pamätám na tie, keď som bol mladší, tak proste NHL-ka ráno som pozeral highlighty zo zápasov. Potom išiel som v škole sme hrali, aj učiteľky nám zakazovali hrať hokej na zemi tam potom a potom sme išli na tréning. A večer, keď už som nehral hokej že aktívne, tak potom som zapol Xbox a tam som hral hokej. Hej. Takže ten vlastne pre mňa bol hokej 24 hodín denne a tým pádom potom na tom ľade ma to strašne baví a tú hodinu som si užíval najviac ako sa dalo a aj tým si myslím, že potom ma to tak bavilo potom. V koľkých rokoch si potom odišiel do Liberca? No, v 8. ročníku som nastúpil do Liberca vlastne. Takže to bolo 12 ročný. Tam si býval u rodiny, vlastne si bol u cudzej rodiny českej? Nie, v Liberci išli všetci so mnou, ale to bolo v 6. ročníku som vlastne išiel do Jindřichova Hradca a tam som býval, ako zo začiatku bola cudzia rodina, ale vlastne potom ako doteraz sme ako v kontakte spolu a vlastne toho chalana, čo so mnou býval, tak to je vlastne taký nevlastný brat, takže sa sledujeme a často si píšeme aj voláme, takže bol to super rok pre mňa tam. Len v podstate rodina, tvoja rodina tomu hokeju obetovala všetko. Odsťahovala sa s tebou do Liberca, nechala tu podnikanie. Uh-huh. Otec behal aj dlhé roky do Anglicka, aby to všetko zvládal aj finančne. Teraz sa vrátili naspäť rodičia. Uh-huh. A ty si teraz v Amerike. Čiže poznáš slovenský hokej, poznáš český hokej a poznáš americký hokej. V čom by si také rozdiely najviac vypichol? Ktorý z tých štýlov ti najviac no vlastne, sedí, alebo tak, aj vychová hráčov? No tak prv musím ešte poďakovať rodičom vlastne, že mi to mohli umožniť, že to sa nestáva každému decku, že by si mohol vlastne vyskúšať hokej v týchto troch krajinách. Ešte aj v Anglicku. Takže vlastne tam, kde som teraz, tak to je veľká miera toho ako rodičov. No, zo začiatku nie je to lacný šport a vlastne bez nich by som nebol tam, kde som teraz. No a vlastne tá podpora rodičov je veľmi dôležitá pri hokeji. A nielen pri hokeji, ale v každom športe. A veľmi si toho vážim, takže ako skúsenosť dobrá. Hlavne, čo ja si pamätám, že otec mal neskutočnú trpezlivosť. Aj proste si povedal, že už ma to nebaví, idem dole, vyzul ťa, teraz si povedal, že ešte raz ma obuj, tak aj 3-krát, 4-krát ťa vedel obuť za tréning a nekričal na teba, proste nechal ťa, aby si sa hral. Tak ono hlavne zo začiatku ma ten hokej, musím povedať, že ma nebavil, tie začiatky boli ťažké, keď rodičia mi hovorili, tak ja som vlastne vedel tie prvé mesiace aj presedieť celý tréning na striedačke. Takže to už sa aj rodičia vlastne hovorili, že či vlastne som či ma dali na dobrý šport. Ale potom ma to nejak chytilo, takže vlastne po dobrom tréningu sme zašli na benzínku a
Otec mi kúpil to také mini autíčko, čo sa kupovali tie angličáky. Takže ťa upoča. Takže som dostal také odmeny, no horálky a takéto veci. A vlastne potom sa to chytilo a vlastne potom, ak som zistil, že mi to celkom ide, tak už sa to potom išlo samo, že už ma to do toho nemuseli nejak nutiť, alebo že by som to hral nejak za odmeny. No a vlastne, keď to mám porovnať tie hokeje, všetké, kde som, tak všetko má nejaké svoje, na všetko spomínam rád, vlastne tu na Michalovciach som hral doma so staršími chlapcami, ale problém je ten, že my sme vždy hrali len tých istých súperov celú dobu, takže vlastne Košice, Poprad, Prešov, to boli také zápasy, kde väčšinou ešte v tej dobe sme dostávali desiatky. No a potom, keď sme hrali Trebišov u mene, tak sme dávali desiatky my. Takže nie vždycky to bolo vyrovnané a vlastne ťažko sa zlepšovať potom, keď tie zápasy... Keď je vlastne nie je tá súťaž vyrovnaná. No a vlastne za to teraz brat v tom veku, čo je teraz, ja som odchádzal, tak musím povedať, že sa s tou mládež robí veľmi dobre tu na Michalovciach, lebo majú vyrovnané výsledky. Vlastne tí osmáci, kde chytal brat, tak boli, mali nejaké druhé historické úspech v tom ročníku, čo boli. Takže ani, a už to nie je pravidlo, že keď sem prídu Košice, že automaticky dostaneme desiatku, kopukrát ich porazili chlapci teraz, takže... Čiže sú vyrovnané zápasy. Takže Michalovský klub urobil, mládež urobila veľký pokrok s týmto a to je veľký kredit pre trénerov mládeže. Super. No, keď si potom išiel do Liberca, tá súťaž bola o mnoho lepšie, vyrovnanejšia. Jasné, no tak vlastne ten... Tam ste boli aj jedna lajna, celá lajna Slováci, že? To bolo až potom v junioroch, ale ten hlavne prvý rok, keď som prišiel, tak to bol prvý rok, kedy som hral vo svojej kategórii, že ma vlastne nik s nikým neostaršovali. Hral som starších, ale iba prvoligový doraz v Čechách, takže všetko som si to musel sám vybojovať, lebo niektorí chlapci, čo už tam prišli Češi, tak hneď ich ostaršovali. No a vlastne ten prvý rok bol super, že ja som tam vlastne vyhral to bodovanie celej republiky v Čechách a vyhrali sme aj majstra, takže takéto úvodná sezóna mi vyšla skvele. No a dá sa povedať, že som si urobil aj také meno hneď tú prvú sezónu a potom sme mali úspechy aj v mladšom dorasti, tam sme skončili bronzový a potom v staršom dorasti, kde som zase hrával ako mladší so staršími, tak sme urobili historické zlato pre Liberec tam v staršom dorasti a teraz kopu chalanov podpisujú zmluvy v NHL, takže vlastne už spoluhráči, čo so mnou hrali, tak týmu, takže vlastne už dá sa povedať, že už teraz tam bola dobrá generácia hráčov, takže na ten pokrok sa to nedá porovnávať, keď to teraz zoberiem s chlapcami, čo som hral v Michalovciach, tak vlastne som jediný z ročníka, ktorý hraje a vlastne keď to zoberiem v Liberci, tak to ten tým, ktorý vyhral zlato v dorasti 4 roky dozadu, tak traja hráči sú draftovaní do NHL, traja hráči hrajú extraligu chlapov v Liberci, hej, takže potom ťažko sa tu chytá krok tá mládež potom, keď tí chlapci utekajú za lepším, lebo tá vyrovnaná súťaž nie je taká, aká by mala byť. No. Takže to tam Liberec má špičkové zázemie a teraz to zúžitkáva, lebo vyhral titul 2 roky naspäť, potom boli vo finále, teraz im to trošku nevyšlo, ale tých odkovancov a mladých chlapcov tam je strašne veľa teraz v Liberci a robí sa to tam dobré. Keď sa spýtam, následne si išiel aj do slovenskej reprezentácie v 18. No vlastne tak... Patril si tam k najlepším? Tak vlastne v reprezentačné výbery už som chodil od 16. Aha. Vlastne tam som nevynichal žiadny a od 16. do 18. som bol kapitán na každej akcii. Aha. Takže to bola tiež super skúsenosť vlastne. Vyvrcholilo to tými 20-kami toho roku. A tiež vystredol som kopu chalanov do tie reprezentačné výbery a tiež to bola super jazda a vlastne sme si hovorili aj s chalanmi teraz na 20-kách, že si to ideme užiť, že to je posledný turnaj, že by to bolo super niečo uhrať a porazili sme tých Američanov tam a škoda, no to štvrťfinále, tam sme mali tú preslovku 5-3, nejakých 5 minút dokonca a nevyšlo to, ale ako mám na to super zážitky, hlavne na majstrovstvá 18, kde som bol dvakrát aj s 9-7, vlastne o rok staršími, potom so svojím ročníkom, kde som bol kapitán. A spomínam o tom len dobré. Nemyslíš, že trošku ťa tá Amerika pribrzdila? Respektíve, že si trošku ako keby sa stratil z dohľadu trénerov a preto ťa možno aj minulý rok nezobral?
do 20-ky? Tak určite, tak dá sa povedať, že trošku možno aj hej, lebo vlastne tí chalani hrajú tu na seniorský hokej a tým pádom, že mne sa nepodarilo hneď prvý rok hrať tú najvyššiu americkú súťaž, kde ma poslali trošku do tej nižšej, aj keď tu sa to bere nižšie a vyššie, ale pritom tie top týmy z tej ligy môžu konkurovať s prehľadom tej najvyššej lige. Ale keď som tam išiel ešte ja, tak nebol taký prehľad o tých ligách, čo a ako. A no vlastne potom sa ťažko zrovnáva, keď ten trenér ma nevidí celý pol rok a má tých hráčov na očiach, takže to sa nedá. Ja som sa takto rozhodol, bola to moja voľba a on vlastne podľa jedného alebo dvoch zápasov je potom ťažké povedať, keď on tam má otestovaných hráčov, ktorý má celú sezónu, takže má to svoje pozitíva, má to svoje negatíva, ale rozhodne to neľutujem, že som išiel do Ameriky. Tento rok si hral kde v Amerike? Tento rok som hral zase v tej nižšie. Trošku vám niečo povedz o tej súťaži? Tak vlastne tá najvyššia súťaž v Amerike má iba 16 tímov, takže tu na Extralíge bolo nejakých tiež 15-14 a to je na celom Slovensku a tam je v celej Amerike 16. Takže vlastne to, tá pyramída hráčov, ako sa zúžuje, tak tam je strašne tenké sito a vlastne musíte tým, že ste cudzinec a nie ste z tých severských krajín, Fínsko, Švédsko alebo Rusko, kde tí hráči vlastne majú, ešte len keď som bol na štarte s hráčom, tak už bol vyššie ako ja, len preto, že som bol Slovák. Takže nie je to jednoduché sa dostať do týmu, ale vlastne ma poslali do tej nižšej ligy vlastne a hrá sa tam trošku fyzickejšie hokej, nie to také technické, ale tiež mi to dalo veľa, vlastne ja som nikdy som nebol nejaký silový alebo fyzický hráč. Stále technické. A stále, vlastne som zaradil tie prvky a pripravilo ma to dobre fyzicky po fyzickej stránke, že teraz už to nie je také, že by som sa bál, ale už sa viem sa s tým pohode vyrovnať, že vlastne ten severný americký hokej ma naučil nejaké iné veci, ktoré teraz využívam vo svojej hre, takže to není. Si patril k najlepším hráčom v týme, sa mi zdá, že si nie, aj vyhral vlastne, teraz bodovanie. Vlastne toho roku som vyhral bodovanie v týme, ale ako po tej týmovej stránke nám to veľmi nešlo toho roku. A na rok by si sa chcel posunúť kde? Chcel by si ísť na univerzitu? No, tak tá prvotná voľba, kde bola, keď som sa rozhodol, že idem do Ameriky, tak ma tam lákalo, že by som proste chcel dohrať rok, dva a ísť na školu. A vlastne už som tam bol tie 2 roky a tie ponuky proste nie sú také, aké by som potreboval, vlastne 100% štipendium alebo aspoň čo najvyššie. A už niektoré školy už hovorili, že by mi... Je to ťažké, oni majú svoju politiku nejakú a proste tých hráčov tam je 1000, takže proste oni niekedy... Nie je to jednoduché sa tam proste dostať. Takže čakám, čo vidíme, čo bude a vlastne už ma lákal aj ten zahrať si ten seniorský hokej tiež, lebo vlastne tu ja som prvú sezónu v juniorke, kde som hral s tým dvoma Slovákmi, tak tu už je 4 roky dozadu, hej, a vlastne to by bola moja 5. sezóna v juniorke a tiež už rozmýšľam trošku a práve preto ešte nie som rozhodnutý, kde budem hrať. Že čo ďalej, takže teraz som tu na... Premýšľam o tom, rozprávame sa doma o tom a uvidíme, čo bude sezóna. Sezóna začína až v septembri, takže ešte je času dosť. Keby si porovnal trošku život v Čechách, v Amerike, po prípade aj v Anglicku s Michalovcami? Tak Liberec je krajské mesto vlastne a je to myslím v horách, tá Jízerky ešte tam je a vlastne tá príroda je tam trošku krajšia, aby som povedal, ako tu na, ale tu som sa narodil, tu som doma, hej, takže to je také, že mám tu vzťah tu na, ale aj v Liberci som si to užil tiež a mám tam kopec známostí a vlastne zážitkov, ktoré som prežil s chlapcami a takto, takže... Keď si išiel so mnou sem, tak si povedal, že Amerika to není také malé mesto jak Michalovce, že dokopy nič tam není a že je tam tak trošku ako keby aj nuda. No vlastne tak, áno, všetci, jak to máme z tých seriálov a filmov, jak to oni to proste tú Ameriku nasvedzujú a samé Los Angeles, Miami, hej. A vlastne my sedíme, tu Jones tam, kde som bol ja, tak vlastne každý
každý týždeň sedíme pri novinách a aha, tam zastrelili toho, aj takže neviem si predstaviť, že sedím tu na Michalovce a rozprávam si, teraz zastrelil na východe niekoho, tam ten sa zdrogoval tam a vlastne že tá kriminalita v Amerike je celkom vysoká a vlastne večer ľudia ani nechodia von, nevylezajú po 6. Takže a také námestia, ako máme tu na Michalovciach alebo niečo, tak to tam ako neexistuje v tých menších mestách alebo niečo. Takže Amerika super, ale nie každé mesto, nie každé meste to tak je, jak si myslíme, že to tam je. No. Ja by som ti veľmi pekne poďakoval za rozhovor a hlavne ti chcem povedať, že celé Michalovce ti držia palce. Ďakujem. Lebo potrebujeme ten úspech. Potrebujeme vidieť úspech aj v hokeji a potrebujeme ťa vidieť, že prerazíš v tom veľkom aj seniorskom hokeji. Ďakujem. Ďakujeme, že ste to dopozerali do konca. Dovidenia.